Stalo sa vám niekedy, že ste si chceli zahrať nejakú starú hru a ukazovalo vám nejaký takýto error a hra vám nešla spustiť? Moje meno je Martiner a v tomto videu ti ukážem, ako to fixnúť. Prvé, čo musíme spraviť, tak pôjdeme na prehliadač a musíme si stiahnuť emulátor, ktorý sa volá DOSBox. Takže napíšem si DOSBox. Poďme na tento prvý link, dám ho do popisku videa a pôjdem na poličko Downloads, teda na stiahnuť, ťuknem Download Now. Chvíľku počkám. OK, keď sa nám DOSBox stiahne, tak si ho môžeme otvoriť. Dáme áno. OK, no dáme Next. Vlastne si zvolíme, kam to chceme nainštalovať. Ja teda dám default cestu, nepotrebujem to momentálne meniť. Dám install. OK, keď sa nainštaluje, tak môžeme dať close. Prehliadač môžeme zavrieť. Vlastne ikonka DOSBoxu sa nám vytvorí na ploche. Keby sa nám teda ikonka nevytvorila, tak si jednoducho nájdete v hľadaní DOSBox. Pôjdete na súbory a proste tu máte, tak si ho iba skopírujete na plochu. Keď máme ikonku DOSBoxu na ploche, tak jediné, čo nám stačí spraviť, je si otvoriť súbor s tou hrou, ktorú chceme spustiť a vlastne iba pretiahnuť súbor tej hry na ikonku DOSBoxu. OK, trošku si to dám tikšie. Takže vlastne to je celé. Hra nám beží, všetko funguje ako má a ak si ju chceme dať napríklad na full screen, teda na celú obrazovku, tak nám stačí stlačiť Alt plus Enter a hra nám beží na celej obrazovke vlastne. Môžeme odtestovať. Takže dám New Game. OK. Keby si hru chcete dať naspäť na menšiu obrazovku, tak vlastne vám zase stačí stlačiť iba Alt plus Enter a vlastne to je celé. Link na emulátor vám dám do popisku videa, teda na DOSBox. Takže to je všetko a ak sa ti tento krátky návod, alebo teda toto krátke video páčilo, tak môžeš zanechať odber a like, veľmi ma tým podporíš a zatiaľ čau.